tak naposledy, prečo si odpálil bombu v tom byte? Kto boli tí chlapci, mená? Čo vieš o tej príprave teroristického útoku? Nič, ja som vám povedal, že ja som ich skoro vôbec nepoznal. Prečo si ich teda zdravil? Ja som si tam chodil kupovať trávu. Trávu. Preto si sa tam tak presúšal. Na čo si tam čakal? Koho kryješ, hovor? Ja už som vám povedal, mal som tam rande s mojou kamarátkou, ale proste nechcel som, aby nás videla moja priateľka. Prečo máš peňaženky toľko vizitek z kebabárne? Lebo je to lacné a chutí mi to. Lacné. Alebo zarab mi pripravujete nejaký teroristický útok. Vieš o tom, že za terorizmus môžeš dostať do životina? No a o takých ako ty sa Američania radi zaujímajú. To by si potom mohol skončiť napríklad Guantanamo. No a do smrti by si žiadne rande nemal, to si píš. Ani kebab. Dobre, tak viete čo, ja sa k tomu priznám. No čokoľvek, čo poviete, tak... No spravil som to! Výborne, máme to, Lenka, píš. Máme to. Nič neurobil. Toto je podľa vás fanatik, čo nenávidí kapitalizmus? Hm? Kupoval by si taký človek značkové hantry? Chodil by na koncerti takýchto komerčných sračiek? Kupoval by si burger? A úprimne, ten kebab u toho Araba si kupuje Maja. Pomoc, som terorista! Tak čo teda? K čomu sa mám priznať? Ty? K ničomu. Oni áno, k svojej absolútnej neschopnosti. No tak... Tu som nebol. Dobrý kebab? Ale dajte si ho bez uhorky. Dobrý tip. Ako budete vypočúvať na budúce, budete strkať špendlíky pod nechty, lámať kosti alebo rovno upaľovať? V prípade podozrenia z terorizmu je prioritou bezpečnosť občanov. Občania budú v bezpečí, ak vy nebudete vôbec nič robiť. Takže už s nami nechcete spolupracovať? Mm-mm. V tom prípade máte jednosmerný listok do basy. V porovnaní so spoluprácou s vami sa tam budem cítiť ako v materskej škole. Filip, bez vás to nevyriešime. S vami by to nevyriešil ani môj prapradedo. Aha. Takže čo, teraz to mám všetko vyhodiť? Áno, s tým jediným vám pomôžem. Čo je? Tu sa stal ten výbuch, nie? No. A toto je chránená oblasť. No a? No a? No tak pravdepodobne tam budú fotopasce, na ktorých budú možno odfotení tí chlapci. Aha. Aha, choďte to skontrolovať. Lenka, bež to skontrolovať. Pozbieraj to. Ja? Prečo ja? Ty si ho zatkla.